deň, pani. Dobrý. Cierpi, hej? Počul som to zretnosť, ale... A ti patrí. Dobre, dobre. Ale keby ma kamoš nezavolal, tak ani neviem, že je kýka. Mimo oblakov. Dobre, musíš sledovať, čo sa deje. A dívať, čo baví. OK. Dobre, dobre. Na základní tým z Krupiny. Minulý týždeň takáto istá súťaž, trošku inakšia. Bola u nich v Krupine. Ten Lolov článok som si prečítal celý, takže informácie mám. Chlapi robili v Krupine súťaž, aj si ju vyhrali s vynikajúcim časom 13.88, k tomu sa ešte dostanem. Minulý rok boli aj na nočnej súťaži tu v Štiavnici, čas až 15.82. No a pred 2 rokmi tu, presne na tomto istom mieste, sa im až tak nezadarilo, ale vtedy ešte nezbierali všetko, čo sa dá. Tento tým sa neskutočne vyšvihol dopredu, začali robiť neuveriteľné časy. Určite k tomu dopomohol aj stroj, ktorý zadovážili pred rokom 2, už ani presne neviem. No ale poďme sa pozrieť, ako sa im doteraz darí v ligových výsledkoch po 7 kolách. Aktuálne 76 bodov, druhé miesto v Kesove 14.46, druhé miesto v Branči 19.52, 11. e-mail 15.49, 5. miesto v Tepliciach, tretie miesto 15.13, Malý Lapáš, tretie miesto 15.87, Nová Dedina, veľmi nevydarený pokus 34.10 a 12. miesto, no a u nich minulý týždeň v Krupine 13.88 a zobrali tam prvé miesto a veľa bodov do ligovej tabulky. Uvidíme, ako dneska sa zadarí tu v Štefultove. Opäť opakujem, terče sú mäkké. Treba tú vodu vyhnať dopredu čo najrychlejšie. Nech útočníci dobehnú, kam dobehnú. Potom už len trafiť. Krupina muži. Neuveriteľne rýchla príprava. Aj chlapi z Krupiny budú mať posilu, konkrétne post, rozdeľovač Turčianske Teplice dneska. Časoviera sa spraví. Na základni máme všetko pripravené, počkáme si chlapov na štartovej čiare. Osobne som veľmi zvedavý na tento čas. Na štarte pripravená Krupina, takisto si chlapov odfotíme. V tejto chvíli sa tak stalo, časovieru máme pripravenú, dámy a páni, Krupina muži. Nebude chlapi, ale dokončite. Aj to sú body. Teraz sa až tak nemusím ponáhľať k tomu času, všetci ste videli, čo sa stalo.
ľavej strane 25-50 čas, ktorý sa zapisuje Krupine, v tomto pokuse je 25-71. Veľmi rýchlo rozbehnutý zadok, musím povedať. Chlapi asi veľmi namotivovaní na to urobiť vynikajúci výsledok, ale aj o tom toto je. Dneska sú tu také podmienky, že tie mäkké terče každý vidí v tom, že ideme urobiť nejaký veľmi dobrý čas, ale ak sa stane takéto niečo, ani tie mäkké terče nepomôžu. Toto bola Krupina, nedokázala tu v Štefľutove využiť podmienky, ale aspoň dokončili a získali tak drahocenné body do tabulky. Poďme ďalej. Polný Kesov už nachystaný na hlavnej základni a na prípravu už prichádzajú chlapi z Novej Dediny, za nimi krupinské ženy, potom muži z Imela, Turčianske Teplice muži a ženy Branč. Rok na nočnej súťaži sa im podaril čas 15:22, no a v tabulke Čekovsko-Kontianskej hasičskej ligy aktuálne vedú, sú lídrami, počet bodov 104, aj keď to nie je nejaký extra náskok, pretože ešte sú 4 súťaže do konca. Sú predsa len prví. A ako som povedal, počet bodov 104. U nich v Kesove body nezapísali. Branči prvé miesto, Imel prvé miesto, Turčianske Teplice prvé miesto, potom prišiel Malý Lapáš, neviem čo sa tam stalo, ale 8. miesto, v Novej Dedine tretí, tam to bola neuveriteľná súťaž, prvé 3 miesta boli po 1/100. No a minulý týždeň v Krupine tretí s časom 14:52. Takisto som zvedavý na ich pokus tu v Štefľutove. Aktuálne ten vyzývací čas drží družstvo z Lackova a má hodnotu 14:32. Polný Kesov muži. Videli sme, čo sa stalo. Košík dneska tu v Štefľutove veľmi neposlúchal časy. Na ľavej strane 15:30. Má hodnotu až 16 sekúnd presne. Polný Kesov muži, nevydarený pokus žiaľ, 16 sekúnd presne. Poďme si povedať to poradie, v akom budete štartovať. Teraz Nová Dedina na základni, Krupina na prípravu, chlapi z Imela, ak ma počujete, chystajte sa. Turčianske Teplice muži, ženy Branč, devičie muži. Na základni Nová Dedina. Pred 2 rokmi tu, presne na tejto istej trati, sa im veľmi nedarilo 15:66. No aby som to ešte stihol, aj oni sú účastní Čekovsko-Kontianskej hasičskej ligy. Aktuálne až na 12. mieste počet bodov 49 umiestnenia. 5., 7., 7., 7., 9., 7. Najlepší čas 15:33. Ja verím, že dneska tu v Štefľutove tieto podmienky vám dovolia urobiť čas pod 15. Ak vyjde zadok, aj celý predok vybehnutie, tak verím, že tá 14 tu dneska bude. Nová Dedina, takisto si počká na fotku, na časomieru a potom nám ukážu svoj pokus. Všetko je pripravené. Chlapi, začal nám fúkať trochu vietor, bude to možno trošku horšie, ale všetko je pripravené, je to na vás. Nová Dedina. Ale na začiatku tam ten kôž bol, no. Nevyšlo to.
strane 20,94, čas, ktorý zapisujeme je 21,70. Nová Dedina, rýchlejšie naľavo 20,94 a čas, ktorý sa zapisuje 21,70. Teraz na základňu príde Krupina, na prípravu e-mail. No a pri Novej Dedine ste mali možnosť vidieť, čo sa stalo. Strašne veľa družstiev začína behať kôž tou technikou, že chcú nasúvať a potom len trošku potočiť, prakticky košiar len zobere savicu. Ono na začiatku sa zdalo, že to vyšlo, ten košík tam držal, ale ako náhle sa košiar dotkol koša, košík padol a tak toto dopadlo. Nová Dedina. Shoes on, that's so ratchet. That girl is such a fake model. She definitely bought all her Instagram followers. Who goes out on Mondays? Okay, well, let's go take some shots. I feel like I'm about to throw up. Oh wait, never mind, I'm fine. Let's go dance. There's no love at this table. Do you know anyone else here? Oh my god, Jason just texted me. Should I go home? I guess I'll take a selfie. Na základni Krupinské Baby. Tak poďme si posvietiť aj na ne. A aktuálne v tabulke druhé miesto. Zaostávajú 6 bodov na Turčianske Teplice, 48 bodov majú doteraz v Kesove. 4. miesto v Branči, druhé e-mail, druhé v Tepliciach, druhé miesto Malý Lapáš, 3. miesto v Novej Dedine to vyhrali s časom 18:10. Dneska by to nestačilo a u nich doma minulý týždeň v Krupine 19,62. Tak uvidíme, ako sa krupinským ženám podarí využiť dnešné podmienky tu v Šteflutove. No a takisto vidíme aj u nich posilu, tentoraz pravý prúd z Polného Kesova, Krupinské Baby. Červená vlajka. V tejto chvíli sa prepla na bielu vlajku, všetko je pripravené, Krupina Baby. Hej, máme nezapojený jeden spoj, tak pozor, ale v tejto chvíli sa už Chudák Blaškovič. Strojnička, keď uvidela situáciu vpredu, tak som počul len, že do. Dobre, ideme pravie časy. 22,65. Presne o tých elementárnych chybičkách. A výsledok pre tento tým 22,72. Krupina ženy asi nebudú veľmi spokojné baby s týmto časom. Ešte raz rýchlejšie na ľavej strane 22,65 a výsledok 22,72. Teraz na základňu prídu chlapi z e-maila, potom Turčianske Teplice na prípravu, Branč ženy, devičie muži, prehy muži.
na základne aktuálne e-mail muži. Ja ak pozerám do tých výsledkov predchádzajúcich, chlapi, vy ste tu ešte neboli. Ešte nie. Nováčik tu v Štiavnických vrchoch dneska prvýkrát. Priznám sa, chlapi, predvčerom som išiel cez vašu dedinu. Mútil sa tam dole. Tak ja som zvedavý, ako sa vám zadarí. Nováčik v Tekovsko-Občianskej hasičskej lige. Aktuálne 7. miesto, 60 bodov. V Kesove 8, Branči 3. U nich doma, na domácej pôde 6. V Turčianskych Tepliciach 9. Potom v Malom Lapáši až 10. miesto, v Novej Dedine 9. A v Krupine minulý týždeň 7. miesto. Zatiaľ také výsledky nie, veľmi asi uspokojivé. Pozerám sa aj na tie časy, že najlepší čas v sezóne ligovej aktuálne 15:51. Ale keďže si pozerám výsledky aj z iných súťaží, ja viem, že tento tým vie dať aj 14, len asi to zatiaľ nikdy nevyšlo v ligovom kole. Áno, je to určite stres, pretože ligová súťaž sa ide len na jedno kolo, je to hop alebo trop. Budú robiť dobrý čas a ak to vyjde, tak je ten čas dobrý, ale sami dneska vidíte, že stane sa chybička a už sú tu časy 18, 20, 25 a podobne. Ale ja verím, že chlapom z e-maila sa dneska tu v Sheffieldove ako nováčikovi veľmi, veľmi zadarí a ukážu, že vedia urobiť pekný čas. E-mail muži. Na príprave Turčianske Teplice, za nimi Branč ženy, muži Devičie, Brehy muži, Turčianske Teplice ženy, Malý Lapáš muži, Trpín muži. Tak Štefix to tam odmával. Základňa je pripravená, tak poďme fotiť. Odfotení sme, časovieru máme pripravenú. Dámy a páni, toto je e-mail muži. Máme zostreknuté, chlapi si vylepšili ten svoj celoligový čas, pretože je rýchlejšie na ľavej strane 15:44 a čas, ktorý zapisujeme je 15:79. To bol e-mail a v ich pokuse zapisujeme čas 15:79.